táto konferencia priniesť pohľad na to, že súčasné deti možno fungujú už trochu inak, ako fungovali deti pred niekoľko desiatkami rokov alebo pred 100 rokmi, kedy systém, aký ešte dodnes používame v školstve, bol vytvorený. Škola by mi mala pomôcť nájsť niečo vo mne, čo je jedinečné, čo je originálne a aby som ja to vedel využiť v ďalšom živote, čiže v práci, v osobnom živote a uvedomiť si, že jednoducho neznechutiť tým deťom to vzdelávanie hneď na začiatku, lebo všetky deti sa radi tešia do prvej triedy. A čo bol moja taká najväčšia výzva, alebo výzva toho vysokoefektívneho učenia je pomôcť tým deťom, aby tú chuť nestratili, aby mali záujem sa učiť ďalej. Mali by tie deti do tej školy chodiť radi, mali by sa tam tešiť. Každý ide svojím tempom, ako potrebuje. Takže nie je to také ako v klasických školách, že sedíme v lavici a ideme ako roboti. I believe in your brain. I believe in you. I don't have to tell things at you. I need to give you opportunities to ask questions and want to know about things and work with people. So that's the biggest difference. The teacher isn't just blah, blah, blah. The teacher's letting the children help direct. Nevychovávame len budúce mozgy, ale vychovávame aj budúcich aktívnych občanov. A že tomuto je treba prispôsobiť aj ten obsah vzdelávania, aj spôsob vzdelávania. Pohľad na svoje vedomosti a zručnosti by nemal byť v porovnávaní sa s druhými, ale v porovnávaní sa so svojím najlepším osobným výkonom. Aj v tých obmedzených podmienkach, ktorých tí naši učitelia fungujú, že dajú sa robiť veľmi kvalitné veci a dá sa učiť inak. A preto sme považovali za dôležité vytvoriť priestor za jednak pre tých, ktorí v tomto inovatívnom systéme fungujú, aby sa navzájom inšpirovali a dozdali si skúsenosti, a za druhé pre tých, ktorí možno ešte týmto spôsobom nefungujú alebo až tak o škole nerozmýšľajú a videli ten potenciál niečomu sa novému naučiť, aby tieto myšlienky mohli získať. Čary v mojej hlave nie sú zistí. Chcel si vedieť, kde sa nachádzaš vo všetkých z nás, čo sa s tebou robiť dá. O mozog, neopúšťaj ma v hudíny, či ešte so mnou, dnes bez teba nemyslím. O mozog, nepadaj do hlbín čistý, ako brezové listy, bez teba späť nevidím. O mozog, neopúšťaj ma hudiny, či ešte so mnou, ver mi, bez teba nemyslím. O